Že ahojte ľudkovia, ja vás vítam pri mojom prvom videi. A video sa ideme natáčať Grepolis, ideme si ukázať ako sa tam prihlasovať, ako sa to hrá a teda. Zapneme si internet, ideme si Grepolis. Takže dáme odhlásenie. Jak vždycky si musíte zadať do prehľadača grepolis.com. Potom si dáte, že hráte teraz zdarma. Dáte si meno hráča, bla bla bla. Hociaké. Heslo si dáte hociaké, potvrdíte. A máte vždycky tu vám vyskočí ten svet. Vždycky keď máte čo je svet Y, Tau, Sigma, Hyperborea, Achilles alebo Pi. A keď vám tam dá do zatvorky doporučený, tak to je najnovší svet. A vždycky si dávate asi ten najnovší. Vždycky dáte príjmať všeobecné podmienky a ustavenia ochrany údajov. Potom vám to nájde, potom sa prihlásite, dáte si ten svet a vám tam vyskočí, že či chcete pokračovať s iniciálov alebo nie. Tak vždycky dajte z iniciálov a to vám tuto takéto bude vyhadzovať a musíte plniť tie úlohy, vytvoriť a tak. Vstávať na Grepolise sa dá aj cez totok. Vidíte, tu môžem stávať. Ale keď to vypnete, tak môžete stávať aj cez Senát. Potom spojenectvo. Spojenectvo sa dá vytvoriť a spojenectvo sa dá vytvoriť, hociaké spojenectvo si dáte. Potom dáte členovia, tu si dávate oprávnenia, najlepšie keď ste iba vy zakladateľ, dávať hromadný e-mail. Vlastnosti, tu si dáte popis profilu, dáte si hociaký obrázok. Tuto najlepšie je dávať spojenectvo, aby si našli všetci. Dajte vždycky minimum 1000 bodov. A to už blokovať, to už je vaša vec. Vlajku tu si môžete vybrať hociakú, ale potom môžete až od 80 000 bodov, od 400 000 a od 800 a bla bla bla. Pakty pozývate, musíte vedieť spojenectvo a spojenectvo musíte vedieť názov ako toho spojenectva a ak vám príjmete, nemôžete na útočiť. Rezervácie, tu si vám ukážeme. Takže spojenecké fórum, dáte si vždycky stávať fóra, nové fórum, napíšete sem napíšete hocičo, čo je obrana útok, opis nemusíte, ukryté nemusíte. Potom si dáte nový predmet a sem dáte nejaké vlákno, čo je vzor alebo niečo a tu píšete. A to všetci budú čítať a každý sa tam bude pridať. Takže pozývate hráčov týmto spôsobom. Dáte si vždycky na hráča, dáte informácie a tuto, to plusko to dáte pozvať do spojenectva. To vždycky dáte. Vidíte, toto je jeho spojenectvo. Potom kúzla, to sú totok, útočiť. Útočiť môžete, keď nie pod začiatočníckou ochranou. Môžete aj podporiť, keď je v vašom spojeneckom fórum. Môžete aj špehnúť, môžete s nimi obchodovať. Rovinské dediny, to si dobíjate, tu máte percentá, najlepšie je dávať asi toto, ale to máte od 80%, ale to si musíte v akadémii, musíte akadémiu stať a potom si musíte vyskúmať korisť a keramiku, ale skúmajte najviac vrháčov, lukostrelcov, domobranu, to treba, mestskú stráž, diplomáciu hoplitov týchto troch, jazdcov, totok, ale aj totok, aj totok, potom bojové vozy, zápalná, katapult, rýchla, osídlovačka pluh, trirema, bojový šik, dobitie a teda. To si potom ukážeme pri ďalšom videi. Prístav, vidíte, tu už mám totok, ale toto musíte si vyskúmať, aj totok, ale túto osídlovaciu loď potrebujete akadémiu na 22, prístav na 20, ale ak chcete osídlovať už mesta normálne, tak potrebujete dobitie, vyskúmať si totok. Na iných svetoch je to aj ako fázy, prvá fáza a teda. Máte inventár, toto máte na vylepšený útok, že budú silnejšie bojovať a teda. Vojsko si ideme vysvetliť.
že kasárne. Bojovníci s mečom sú najlepšie na obranu, tu máte túto obrana proti tupým. Vždycky sa na toto dívate a na toto. Jak je toto silnejšie ako toto, tak to je obrana. Toto je útok, obrana, aj. Toto je útok, aj, útok, aj a obrana. Takže, chráme. Najlepšie od začiatku mať Heru, lebo máte tie svadbu a td. Potom je aj Zeus, Manticore na útok, toto je na obranu, Hadesa, Aténu, či Poseidon, Hades, Artemis, Athena. Že ja sa s vami lúčim, lajkujte, dávajte odbery. Čapau.